Ponúkame na predaj 2 slnečné pozemky v obci Mikušovce, časť Babinec. Pozemky sa nachádzajú 15 minút autom od okresného mesta Ilava. Lokalita je tichá, bezpečná a s krásnou prírodou v okolí. V obci sa nachádzajú potraviny, hostinec, kultúrny dom, škola, škôlka, pošta, autobusová zástavka. Výhodou je, že cesta k pozemku je spevnená a celoročne udržiavaná. Momentálne sa pozemok zaraďuje do intravilánu, čo umožňuje novým majiteľom stávať chatu, chalupu či zrub bez starosti a podľa svojich predstav. Prvý pozemok má výmeru 855 m2, druhý pozemok má výmeru 828 m2 a prístupová cesta má šírku cca 4 m. Inžinierské siete ako voda sú riešené formou studne, odpad riešený formou žumpy, elektrika je v dosahu. Tešíme sa na vás pri obhliadke.